Studenič, ktorý sa predstavil ako jediný z troch Slovákov v New Jersey, odohral 13,5 minúty a na bránku vyslal jednu strelu. Výhru Devils 4-3 po predĺžení zariadil Nico Hischier. Capitals prišli o 9-zápasovú sériu výhier vo vzájomných dueloch. Na triumfe New York Rangers nad Tampa Bay sa troma gólmi podieľal Mika Zibanejad. Bol to pre neho 7. hat-trick za Rangers, čím sa vyrovnal Rodovi Gilbertovi, ktorý je v tejto štatistike na druhom mieste v histórii klubu. Hat-tricky dosiahli aj Brian Rust a Ivan Rodriguez, ktorí prispeli k víťazstvu Pittsburghu v 13-gólovej prestrelke proti San Jose 8-5. Tučniaci natiahli sériu výhier na 8 zápasov.